Tak čakali sme asi 2,5 hodiny, kým sa tie mraky roztrhajú. Roztrhali sa a vyzerá to asi nejak takto. Brutálne. Tak konečne sa niektoré hranice otvorili kvôli koronavírusu. Momentálne sme na Faerských ostrovoch. Aby sme sa sem dostali, museli sme mať negatívny test na koronavírus a takisto aj potvrdenie, že žijeme v Dánsku. Teraz sa nachádzame pri jedných krásnych útesoch, no momentálne sú skované pod oblakmi, tak čakáme, kedy sa to troška poroztrhá. No ale uvidíme, vyzerá to zatiaľ veľmi zle. Treba trpezlivosť. Tak čakali sme asi 2,5 hodiny, kým sa tie mraky roztrhajú. Roztrhali sa a vyzerá to asi nejak takto. Brutálne. Tie skaliska sú neskutočne obrovské. To môže mať do výšky aj 80 metrov. Nádhera. Ďalšie populárne miesto, ktoré ideme navštíviť, je jazero Sorvaksvatn. Ideme na útesy, ktoré sa volajú Trelanipan a je odtiaľ krásny výhľad na celé jazero, ktoré sa ako keby vznáša nad oceánom. No a musíme ísť popri tomto jazeru až tam dozadu na ten špic. Je to taká hodinová prechádzka, nie je to nič ťažké. Počasie sa nám tu mení extrémne rýchlo. Zobudili sme sa v oblakoch, nevideli sme ani na 10 metrov pred seba. Prešli sme asi 5 kilometrov a obloha úplne čistá. Tak po hodinke sme na kraji útesov. Obrovské. Tie útesy majú výšku 250 metrov. Lenka je tam na konci, ju fotím. Kondička nulová, hotový som. Ale ten výhľad. Teraz je krásne vidieť oceán. A nad tým sa ako keby vznášajúce obrovské jazero Sorvaksvatn. No a hen tam sme boli ráno. Ako sú tie oblaky a tam bola viditeľnosť absolútne nulová. Takže sme to dobre vyčekovali, že akurát táto oblasť je úplne bez mračíkov. No a som na vrchole. Vyzerá to nejak takto. Krása. No dneska pôjdeme ešte tam dozadu. Ako je vidieť, oblačnosť je tam tiež úplne nízka. Ale povedie sa ma vyťasiť, takže super. Trelanipa sa dá preložiť aj ako útes otrokov. Toto pomenovanie dostal ešte za čas vikingov, ktorí popravovali otrokov zhadzovaním priamo z tohto útesu do mora. Ideme už dole z útesov. Celkom sme unavení. Ideme skúsiť šťastie pri vodopad Gasadalur.
pretože ráno sme tam mali úplne zamračené a nič sme nevideli, tak teraz sa už krásne vyjasnilo, tak hádam, už niečo uvidíme. No a ak sa budete chystať, tak sa pripravte, že vstup na osobu sem stojí 200 korún dánskych, čo je v prepočte 26 eur. Tak stále sme na ostrove Vagar. Zastavili sme sa pri tomto krásnom výhľade. Odtiaľ to vidíme skalu Drangarnir, ostrov Tindhulmor. Rozmýšľame, či tam ísť, ale treba si najať gajda a stojí to 500 dánskych na osobu, čo je nejakých 70 eur. Tak ale vyletel som aspoň odtiaľto s dronom, no a vyzerá to nejak takto. Tak už sme v dedinke Gasadalur, kde je asi najznámejšie miesto na celých Fajerských ostrovoch. Díky svojmu krásnemu vodopádu, dedinka v pozadí a obrovská hora v pozadí. Pripomína mi to troška Kirkjufell na Islande. Na toto miesto sa dá dostať iba od roku 2004, kedy tu vyrazili tunel, dovtedy museli miestni chodiť okolo obrovskej hory. Ale je to tu nádherné. Vagaru na toto miesto budete prechádzať cez dva podmorské tunely, ktoré sú poplatnené, a to medzi ostrovom Vagar a Streymoy a Esturoy a Bordoy. Následne z mesta Kalsvik si zoberiete trajekt na ostrov Kalsoy. Cena vyšla 200 korún aj s autom. No a taká sranda vlastne, že na celom ostrove žije iba 76 ľudí, celkovej populácie 50 tisíc ľudí žijúcich na Fajerských ostrovoch. Vyrazili sme na jeden z najkrajších výhľadov na Fajerských ostrovoch, na ostrove Kalsoy. Celý čas bolo krásne počasie, bez mráčika, vietor nefúkal, prišli sme sem a sme v oblakoch. Snáď sa to celé roztrhá, pretože bol by som nerad, keď už sme tu, aby som nevidel tento krásny výhľad. No uvidíme. Zatiaľ sa oblaky roztrhajú. My si za takýmto kameňom spravili piknik. Ale vyzerá to veľmi sľubne. Už vidíme aj slniečko. Už na nami aj modrá obloha, tak snáď za takých 10-15 minút by sa to mohlo roztrhať. Tak už sa nám vyjasňuje. Už vidíme vzadu maják. A ideme smerom k nemu. Tak počasie sa nám úplne umudrilo, obloha sa roztrhala. Keď sme prišli k tomu majáku, úplne sa tu zatiahlo. Nebolo vidieť ani na 10 metrov, tak sme sa skovali do také priekopy. Boli sme tam asi hodinku a pol. No ale nakoniec sa úplne vyjasnilo a nádherný výhľad. Asi zatiaľ je z najkrajších na celých Fajerských ostrovov.